Priatelia, máme za sebou posledné kolo Feederovej ligy pre rok 2014. Predtým, ako odovzdám pri záverečnom vyhlasovaní slovo nášmu predsedovi Šanimu Ratimu, vyhlásime dnešný deň. Takže, začneme sektorom A. Na 3. mieste sa umiestnil v sektore A Michal Krasnícky, 6,57. Sektorový. Dvojka Milan Greško 7,23. Prvé miesto Dušan Soke 9,86. Gratulujem, všetko dobré. No, sektor B. V sektore B na 3. mieste bol Erik Starec 2700. Na 2. mieste Martin Inčák 11,60. A na 1. mieste Lukáš Soke 13. Gratulujem, veľmi pekne. Predtým, ako vyhlásime výsledky, by som chcel ešte poprosiť nášho predsedu, nech povie pár slov v našej lige. Neviem, čo ho napadne, takže ho nechám to na ňo. Ja skúsim improvizovať. Vážení páni, účastníci, priatelia, rybári. Takže v podstate touto súťažou, týmto kolom sme uzavreli tohtoročnú Feederovú ligu. Myslím si, že oproti minulému roku sme sa zase trošku zlepšili. Nielen vy ako pretekári, čo sa týka výsledkov a úlovkov a množstva a tak ďalej, a takisto organizačne. Chcel by som sa v každom prípade poďakovať obodvojke, menovite Jankovi Slaščanovi, Pálkovi Eklovi a Pišteju Sinkel a ďalší je Martin Ingvári, ktorý to... Hej, a ešte fotograf, áno, Laci. Takže si myslím, že celkom slušne zvládnutý pretek a vlastne to by mohlo byť aj všetko, páni a dámy. Určite budúci rok pokračujeme všetky veci okolo toho, či už telefonicky sa spojiť s nami teda, alebo teda s Jankom Slaščanom, cez predajne a cez rôzne, teda, či už Facebook alebo našu stránku. Takže ja si myslím, že môžeme prejsť k vyhláseniu výsledkov, celkových výsledkov na víťazov tohto ročníka 2014. Vyhlásime prvých 6. Na 6. mieste sa umiestnil Tibor Hrisišon, váha 18,50 a 37 bodov. Tibor, gratulujem. Na 5. mieste Daniel Olejník, váha 16,620, 38 bodov. Gratulujem. Na 4. mieste Zemiakár Ninčák Martin. Váha 35,590, 39 bodov. Jakové platky budeme? Počkaj, ale keď robíš dobre, donies na tú mapku. Na 3. mieste Košičania, dobre počúvajte a trénujte, hej. Greško Milan. 40,5 boda. Gratulujem. Pekný úspech. A ešte raz počúvajte, Košičania. 2. miesto. Soke Lukáš. 41,630, 41 bodov. Gratulujem. A na 1. mieste Trebišovčania, počúvajte. Trebišovčania, Košičania, počúvajte, náš Metu Zalem.
Juraj Hamer. 22,800. Celková, nie teraz. Gratulujem. Vážení priatelia, rozhodli sme sa, že sa nám tá liga celkom dobre rozbehla a bolo by škoda v tom nepokračovať, tak sme sa rozhodli, že vytvoríme putovný pohár. Ten putovný pohár je pred vami. Ale je prázdny. Zámer má čo doplniť. Nevadí, ty ho doplníš potom. Tento putovný pohár je riešený tak, že vždy tam bude meno toho víťaza, ktorý vyhral v tom roku. Takže na tento rok, tento putovný pohár, Juraj, Podržím ho, hej? podržať ti ho dovolíme. Ale keď ho vyhrá príklad za sebou, tak to môžem doma zamakať. Tak, pekne. No dobre. Ďakujem pekne. No a teraz, vážení priatelia, všetkým vám ďakujem za účasť. Všetkým vám ďakujem za účasť, za to, že ste nás pustili tým, že ste absolvovali tento ročník Fidrovej ligy. A poprosil by som každého jednotlivého pretekára, ktorý sa zúčastnil tohto ročníka, aby pristúpil k nám na chvíľočku. Hej? Tí, čo ešte nedostali. Tí, čo ešte nedostali, samozrejme. Môžeme aj začať od posledného miesta. Bakič. Páči sa. Gratulujem. A ja by som ešte poprosil, aby nešli preč, nechoďte nikto preč, robíme si jedno veľké spoločné foto, hej. Jedno spoločné foto, hej. Gratulujem. Gratulujem. Aj tebe sa ušla si, aj tebe. Podajte si. No, ešte máme niečo. To je ešte lackový. Filip, ty si nebol? Však to je pre nás. Ešte sú ešte aj krabice. Ešte máme. Počkaj, teraz ja tak prejdem. Ja nemôžem byť bez toho. Ešte sú krabice. Ja ešte. Ďakujem pekne. No, fakt to hej, na ideme. Ešte nedostali tí, ktorí sa vyhľadovali. A ešte som zapýtal, že ešte zvonil. Absolvoval 2 kola, tak Všetko dobré. Ďakujem. Dalibor, gratulujem. Počkaj, ešte to. Pišta, halo. Nefajte teraz, keď ťa točí na kameru. Odru cigaretu. Ďakujem pekne. Budem sa snažiť. A ešte kde? Tento máš, Janko, tebe gratulujem. Podobne. Vážení priatelia, predtým ako ešte pristúpime k odfodzeniu tej vytvorení tej spoločnej fotky, vám oznamujem, že ešte 11. to je v sobotu, októbra sa uskutoční pretek na Ždaní, to som už hovoril. Bude to ždanianská turbína, kto chce, nech sa páči prihlásiť sa telefonicky, buď u nás niekoho, my to už posunieme tým organizátorom. Dobre?